Že sme v Thajsku, ahojte. Ukáž im to. Viete ten výhľad chat? Pekné. Máme čakávať profi stream. Akože teraz sme úplne niekde ďaleko v lese a máme tu v pohode signál, takže podľa mňa tu pokrytie budú mať dobre. Tu nedaleko 2 minúty chat, by tam mali byť slony. Takže budeme pozrieť na slony a uvidíme. Dneska iba taká spoznávacia cesta, že čo tu je a budeme zvorať batoh Sačka, ty už má spotený chrbát. Ja som mala iba na pleci. Sačka má úplne turistický outfit. Viete, že ma ešte zaujíma chat? Že ako tí ostatní turisti a tí miestni ľudia zoberú kameru. Že sa budú schovávať alebo budú mi nadávať, že nech to vypnem. Asi im to jedno. Kde sme? Sme na Phukete, časť Ravaj. To čo, že tam mám ísť a ženy tam majú ísť a muži sa majú pozerať? To je dobrá pičovina. A čo je toto? Počkaj, ja som si stiahla ten prekladač. Saška sa dneska pozerala, že jak sa povie dobrý deň? Dačo koku? Nie. Kokan? Dačo chuj, alebo niečo také. Dobrý deň. Dobrý deň. Sawadee. Savadí. Sakmadík. Toto. Sawadík. Sakmadík. Uvidím. Tam je ten bodháč, vidíte ho? Tam musíme ísť. Už si sedel včera na takom pol na pol chalanovi. Kupoval som na letisku simky. A už hneď tam. A hneď som tam stretol Dačo. ženu muža. Čet, naša motorka. Pekná? To je moja. Jo. Prečo máme také helmy, jak Ja z som už konia? tak spotený. Let's go. Teta, pozor, lebo ideme. Ma ti nezabijú. Čo robí? Dobre. Jak? To ide, nie? Ja. Super si to vytočil. We don't want to ride, we just wanna feed them. Feed them, yeah, 100 baht for one. To je stovka. Thanks. Aby si ťa neumilili a nechali si tam v klietke. Ty feeduješ a nie. Ja sa ho bojím celkom. On ti podľa mňa zožere celý ten... Košík. Bude to chcieť. Poď, spravím ti fotku. Ešte chce. Chod tam. Taký máš Zobral mi palec. Spravím ti fotku, chod tam. Však Maťo, on to chce chmatnúť. Nevedel si zobrať. Pozerá na mňa tými očami. Bojím sa ho. Musíš bližšie. To je aké tvrdé. Ešte mu daj mu banán. To však to mi zožere ruku. Nie, daj mu tak. On ti... Dobre. No, čo aký má chlpaty. A pohádkaj mu chobot. Nie, to nie. Ty, keď to spravíš, si frajerka. Dobre, ale musíš mu dať ty banán. Dám mu toto. A musíš prísť bližšie, však príď bližšie ku nemu. Spadlo mu to, nechce to. Tak je tupec. To má strašne tvrdé, on to nechce. Pičovina, daj mu On banán. plače. Banánik? Banán zjedol. On nemá rád toto cukrové. Ty sa nebojíš ho tomu teda tak blízko? Pozri, aký má chobot. Sorry. Zaškrti ťa. A to má také dve vývody, jak výfuk. Však Pozor. to je nos. Daj mu ty sa nebojíš. Aha, šlinta. Toto nechce. Toto nechce. Daj mu ešte banán. Tu máš banán, všetko v porádku. Posledný banánik, ty si taký, že chceš. Daj mu. Ahoj. Tu je to... Ku tomu King Kongovi? No, môžeme, a Tam to je si kde? môžeme dať a tam máš taký výhľad. Tu sa stalo čo? Čo? Prečo mi tam idú dať kľúč? On sa to zavrelo.
Počkaj, čo sa teraz stalo? To je naša motorka. Hej. Čo je to? Prečo sa tu zavrela mi to dať kľúč? Som normálne jak si ho narný, to čo je? Lebo máš otvorenú túto pičovinu. Aha. Dobre. Tak ono to celý čas bolo otvorené, kvôli tomu to nešlo. Hej. Ale aj tak. Slač. Čo ja tam nedám kľúč? Aha, s tým. Čiže jak to funguje? Hej, s tým, no. No, teraz to už máš dobre. Aha. To si vôbec Tak to je normálne ďalší log, aby tam nikto nestrčil kľúč. Tak to je halus. nezabudni. Hello? Park here? Okay, hello. What's your grandpa? You're going to Kong Cafe? King Kong Cafe. King Kong Cafe, yes. Oh, okay. I can take my motorbike there? Sure. Okay. Yeah. Tak na čo som tu parkoval? To by sme mali dať, či? Asi, hej. Drž sa. Držím sa. To som profik. No neviem, bar 2 raz nemotor. Tak toto... Drž sa, hej? Držím sa. Ja sa nedržím. Toto nie je dobré, ja som prečo zastal? Oh! Ah! Oh! Sáška, to si musíme sadnúť. Vode, fakt. A keď to vidieť na kamere, ale je tu extrémny výhľad. Maťo. Hello. Hello. Tak ja si dám watermelon smoothie. Thank you. Thank you. Neviem, čo toto. Ďakujem. Chutí to jak melón. Ty máš čo? Drahčie ovocie? Či čo? Ty si prdla? Taká silná tá predávačka, ale strašne tu kandli. Ja, však tam je kadibudka dole otvorená. Ale ja necítim. Čiže je to kadibudka. To môže chodiť oni srať. Teraz, keď sa pohol, tak cítim trošku, no ale nehyb sa, bude to ok. Tam dole chodia srať isto. No, vážne, ale nehovorili sme vám chat o ceste, aká bola cesta. Let z Budapešte do Dubaja bol celkom v pohode, ale potom... Dojebali sme sluchátkov na sedadle. Aj tú tácku sme dojebali. No a ty si nechválim. zlomila ten ovládač. Neviem, či si niekedy leteli Emirates, ale tam je taký ovládač. Proti sa takto vyťahuje cez kabel a To bolo Saška také staré letadlo. ho tam tak narvala, že už ho nikto To nevyťahne ty si ho asi. tam narval. Ja som vybrala tú šnúrku, že proste som s tým chcela ovládať. Tá šnúrka sa nedala natiahnuť naspäť, tak sme to tam proste štúrali a Maťo to tam na silu narval. A už sa to potom nedala No, vybrať. ale let z Dubaja do Phuketu. Za nami sedela proste, nechcem body shamovať, ale taká viac tučnejšia ako ja. To už je akože moc. A mala proste tak, ja som to videl, keď som sa pozrel na ňu, že to bude piče, keď ona sa vyzuje. A mala úplne biele Air Forcey, ale boli čierne zajebané. A že ty sa nevyzúvaj a sadla si rovno za mňa. Ona hneď, jak si sadla čet, sa vyzula. A proste v Emirates oni majú tak spravené, že sedeli sme pri okne, ja som sedel pri okne a je trošku tak oťahnuté to sedadlo od toho okna, že tam si vieš niečo položiť. A ona si proste na tú moju stranu dala tie smradlavé topánky a keď ja som sa počas toho, ako sme zvlietli a som si dal dozadu to sedadlo, tak som mal hneď pri nose tie smradlavé spocené botasky. Čo normálne štipali oči. A boli to Nemci. Sedadlo, neboli to Nemci, to boli také Holandiania. Zapíname pasy, odlietáme. Do vody. Ešte choď. Toto je ten durian, vyzerá jak zemiak. To je mango, ty čo šlepiť. Toto je durian a už toto smrdí. Kokos, to strašne kanuli. Čo je najlepšie? Tam to pre nás už neodporúča asi. Dajme si dať čo z toho, ona je zlatá. This one? Chicken. 2 times. You eat here? Yeah. Yeah. Koľko sme platili? 200? 200 za 2 jedlá a 2 vody. To je 5 €. Thank you. Fúha, vyzerá tak pes. Meso vyzerá jak pes. Smricel, jak olej.
cítim múku alebo niečo. Ješ aj to mäso? Bojím sa, ale... Chcem. Chodí to asi ako kuracie čaj. Ale tá kola je dobrá aspoň. Nejaký Marvel kola. Neviem, čo to je. Taký Goro by si na tom aj vyhonil, keby to videl. Deadpoola. No čo, ideme? Aj ste zjedli? Nie. Rosary? Rúzovej? You know how to speak Czech? Czech? Rosary. Yeah, that's right. Czech Republic. From Slovakia. Yeah. But it's similar. Dobre. Dobre. Ďakujem. Typek vie po česky. Go, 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 go! Dávaj, dávaj! A nechod tak rýchlo! Čiže ja som už skilled v tomto. Jak by povedal Bezuch, 7-11. Full moon. Máte, tu majú whole garden, ale pozri, s tým, s príchuťou. Čiže tu je ten Red Bull. Čiže originál Red Bull. Chápeš? Pozri, koľko stojí. Čiže to stojí 10 batov. Je 26 centov za takýto Red Bull. Čiže viete, čo tu majú? To vám musím ukázať. Seaweed sushi. Normálne sushi z rias. Toto je čo? Hot chili squid. Tento Schweppes lemon môže byť dobrý. Si dám. No čo, Skúsim máš aj toto. drinky. OK, to stačí na dnes. Hello. Typek má spojené obočie. Thank you. OK, I will take pad thai with shrimp. Daj som trochu. Little bit spicy. And this special for me. Yeah, for you. Yeah. Thank you. To vyzerá v pohode. Thank you. Ale toto tu vyzerá úplne po piči, ak niečo neboli tam. Tu je chili. Čo, štípe? To bude tak štípať, že ja sa nenajem zas. Tak ja to budem zapíjať pivom. Sa na to vyliať, tú vomačku tu. Ma štípe v krku. Je to spicy? On sa ma pýtal, či chcem, a som povedal, že iba trochu. Ale pre nich to je asi normálne. Spicy. Excuse me? Spicy. Little bit. Okay. Yeah, This good. spicy enough. That's good. These are baby Thai people, baby spicy. Yeah? It's okay. Thank you. Práčko, nedojem to ani. Máte, musíš zle povedať, že je to OK. Že toto je baby spicy u nich. Že by ťa to No neštípalo. daj si to. A uvidíme. Saška vám teraz povie pravdu, čet. Môj koň nie je to také šikavé. Tak ma asi to je pamätať potom. Však som mu dal 7 €. A to je na Trebišove nechám toľko. Repellent sme toto. Áno, ideme kúpiť. Čo, ja som sa došťal. Nie, čet, je to od tej tašky, je mokrá. Red. Máte repellent na komáre? Na komáre? Ty si z Bratislavy? Však to vôbec neviem. Kúkaj, čo píše. Čo napísal? Máte repellent na komáče. Máte repellent na Na komáre komáre si v Bratislavi, neviem. Máte repellent na komáre. Zase mi dalo replay, to vôbec nevie. Už má. Už nás vezie. Thank you. Thank you. Ukázala som jej. Prečítala. Hej. Ale on také, To je presne toto. Rúžové. It's the Thai-chan. Čiže tu som skoro najebal do steny. A Zás. teraz zás, ty čo robíš? Konečne. Do topánky. A nezasneš? To ktoré? Toto. Zavrela si bránu? No, nevidíš? Tak ale drž hubu. Dobre, čet, kde začneme? Robím vám room tour. Ok, ja vám ukážem vonok najprv, dobre? Pozor, na Toto je otvorené. bazénik. Tu je jedna izba, ktorú nevyužívame. Máme tu dve izby, ale spíme iba v jednej. Tu je bazén. Ide to do spádu, tam má 1,70 m na konci. OK. Tu je obývačka. Kúpelka.
Ráno kúpelka, záchod, čo musíme hádzať akože toaleťak. Sútrečriť a hodíš to tam, sprchový kút. Obyčajná izba. Teda kuchyňa. A naša izba. Tu spíme. No, skáč. Vylial si polku bazéna, ďakujem. To čo ti je? Ježiš, jak tu je hlboká. Saša, dones mi šnorchel. Čo ti je? Poď do vody už. Nejde. Nežente sa. Vážne. Ja som ti tam nič nedala, ty si sa sám nadýchol vody. Ty župa. Nechápem, čo tam akože hľadá, keď všetko je vidno. Chcete mi to vyskúšať? Mám tu, že hot gimbap roll with bulgogi pork. Pozrite sa. Mňam! Mňam! Čiže toto je mega dobré. Každý milovník sushi by mal toto ochutnať. Proste nepokrájená sushi rollka, tak to sa tu nažerem. To už nič iné nejem, toto. Koľko je tu stupňov? Momentálne tu je 27, ale je tu strašne dusno, že tu proste nič, nevyschneš ani. Proste tu dýcháš, ťažko sa tu dýchá v podstate. Extrémna vlhkosť tu je. Viete, dávaš 50% typ, ako si dal dnes. Koľko sme dali až 50% bodis. Akože ja sa nevyznám v tých peniazoch ešte. Ale spravili sme, on bol dobrý, on si zaslúžil. Čiže zajtra plán, pôjdeme asi ráno na pláž, keď budete spinkať. Potom sa zoberieme na Monkey Hill Viewpoint, pozrieme opice. A nejako ďaleko sme potom mali do Patongu. A potom, či by sme mohli ísť na Patong Beach, tam bol aj bezúch, kde mu ujebalo parazol. A to je halušie, jak sme akože iní od tých ostatných ľudí v tých krajinách, chápeš? Myslíš, že keby prišiel nejaký tajec na Slovensko a dal si halušky s brinzou, že by ho proste prehnalo, mal by po piči týždeň s bruchom, mal by sračky proste. Či by som ťa ľúbila, keby si mala penis. Podľa mňa ešte viac ako teraz. Čo hovoríš? Poslal mi s frajerkou som došiel a počujem zaujímavý talk. Čaute, Gubkovci. Čau, ak sa pozrieme frajerku, tú tvoju pravú ruku. Tak ho je na noc zjechal, že vysené sa z nich chyba. Hej. Akože chyba je to, že je tu hmyz, ale aj to, že platíme za elektriku. Tu je mať najväčšiu zo všetky, čo tu boli ubytovaní, podľa mňa. Čet, každopádne vám prajem peknejšieho večera. Ďakujem za vašu priazeň. Čus!